Dámy a páni, týmto programom vás bude sprevádzať Paľo Janík, ktorý už od 4 rokov účinkoval v televízii, rozhlase a divadle, no ktorého si aj tak najviac pamätáme ako bláznivého moderátora úspešnej relácie 90. rokov štúdia Kontakt. A ja som dostal monkiky a som ho skúšal stlačať, až som mu prirazil hrudnú kosť a nerozprával. V roku 1992 Pali náhle zabalil svoju dobre rozbehnutú kariéru a odplával s ňou až do New Yorku, mesta, ktoré nikdy nespí. Zrejme tam ani on veľa nenaspal, lebo sa hneď pustil do tanca a spevu v ľudovom súbore, popri tom stihol účinkovať aj v balete a zdokonaliť sa v hre na fujare. Píšu nám totižto z Ameriky, napríklad tu, a tam sa všetci usmievajú. Fascinovaný novým prostredím v sebe Pali objavil aj talent na počítače a obrazový strih. V televízii NBC postrihal celú americkú minulosť a keď sa prestrihal až do súčasnosti, presedlal na kone, ktoré sa stali jeho pracovným aj oddychovým koníčkom. Novým výzvam sa nebránil ani ďalej a potom, čo sa zlepšil v speve, hre na klávesoch, bicích a najnovšie aj saxofóne, dokončuje svoju prvú sólovú platňu. Je tu iba pravda, no a čo? Môj najmilší hit je nielen Paliho veľkým návratom na Slovensko, ale aj ďalšou výzvou dokázať vám, že za 15 rokov, čo sme ho nevideli, nestratil nič zo svojho šarmu a dobrej nálady.